Ja som vlastne musela prekonať dve také prekážky. Jednou bola vzdialenosť a druhou bol prízvuk. Pretože tuto je Bratislava, keď máte mapu Slovenska, a tuto je Snina. Takže zo Sniny až do Bratislavy asi takto. Čo sa týka toho prízvuku, tak ten môj východniarsky prízvuk mi bránil v tom, aby som sa dostala do celoslovenských médií. Špeciálny prístup mojej učiteľky slovenčiny mi ale pomohol v tom, že som začala hovoriť pekne a spisovne po slovensky a zistila som, že na to, aby som niečo dokázala, potrebujem odísť z domu. To znamená opustiť východné Slovensko a ísť niekam ďalej, aby som sa niečo naučila. Veľa ľudí si myslí, že nemôže dosiahnuť svoj cieľ pretože je ďaleko. Ale povedzme si pravdu, vzdialenosť nie je prekážka. Volám sa Oli Čupinková a som nenormálna. Pretože jedna norma pre všetkých nemusí byť vždy fér.